Ahojte, týždeň sa s týždňom snúbil a sme tu zase. Mal som prvýkrát povedať intro, ale ja samozrejme idem bez prípravy, takže to tak aj vyzerá. No ešte sme také nemali, takže myslím, že ocenia naši diváci a posluchači. Alebo nie. A zase nie je až toľko veľa, že by to neocenili. Alebo nám napíšu nejaký komentár možno. No ale tak akože čau Gabi. Čaute. Aby sme zabudli, že tu máme aj hostia. Ďakujem za pozvanie, no uvidíme, či som až taký špeciálny, ako hovoríte. Ale... Špeciálny si, no. Tak... Špeciálny prípad. Na úvod nám asi povedz o sebe, o svojej práci. Ty si full stack developer? Snažím sa byť. Tak nám možno povedz, že čím je táto pozícia špeciálna. No. Tak áno, tá moja história toho full stack developmentu sa začína už niekde na strednej škole. Fíha. Kedy som vlastne sa začal tomu venovať popri škole. Už niekedy na začiatku tej strednej školy som začal, tak chcel som si niečo privyrobiť, ako každý študent, ktorý chcel nejaké peniaze mať na voľné aktivity a tak. Tak som sa začal venovať, trošku som si to pozeral, skúšal som opravovať nejaké stránky, nejaké základné aplikácie, čo ešte to bolo nejaké také slabé Androidy a také tie základné veci, čo boli. Tam sa snažil tomu prispôsobiť, učil som sa to, menil som to v čase a tak. Potom som to pozeral, tie výsledky a ma to začalo viac zaujímať. Pozeral som si nejaké filmy, ktoré ma motivovali, seriály a tak. A to napríklad? Tak ja, napríklad taký najznámejší je asi Iron Man. Tam je nejaký full stack developer. Tam ten taký vývoj za tým, vieš, tá stavba. Alebo Rocky, to tiež vedá motivovať. Alebo Rocky? Tak jeden z najviac motivujúcich filmov je Rocky. Nemusíš boxovať. No nie pre ITčkárov, ale tak všeobecne. Tak okay. Ja tam som nebehal po tých schodoch. Tam. Si mal ladivý na schody. Som si sadol za počítače. Správne. No dobre, takže Iron Man. No a full stack akože čo? Že ty ako všetko vieš tak developovať? Nie všetko, ale väčšinu si viem zastrašiť sám. Čiže čo sa týka backendu a frontendu, tak keďže som aj sám začínal sa to učiť a som sa začínal developovať, tak nemal som nikoho, nemal som ani žiadnych kamarátov, ktorí sa tomu venovali, ani nejakých kolegov, ani nikoho. Čiže učil som sa sám aj backend, aj frontend, ako to celé funguje, ako to celé je prepojené. A vlastne ako to môžem využiť a ešte aké ďalšie technológie, v ktorých sa môžem posunúť a tak. Čiže keď už som si robil tú frontendovú appku, či už na mobil alebo na web, tak rovno do toho som si robil vlastný backend. Čiže tak som sa k tomu dostal a tak som začal aj ten full stack development. A vlastne to bol len taký začiatok, čiže teraz už to je pokročilé, že tam už si robíš správu aj vlastného servera a tých gitových akcií a pipeliny a podobné veci. Takže je trošku DevOpsu. Ale je to také už aj trošku DevOps a z každého trošku, že by vlastne nemôžeme vedieť všetko z toho full stack developmentu, ale väčšina vecí, čo potrebujeme v rámci toho projektu, aby sme to zvládli aj sami, tak je to asi na dlhšie, ale vieme si to aj sami zaobstarať všetko. No a vo firme si koľko? 5. 6. rok to nejak bude, nejak tak. Predtým som robil ešte v inej firme, takže začal som skôr, ale tak som mal nejaký základ, s ktorým som tu už prišiel a som sa mohol pevnejšie uchytiť na tých projektov a tak, čiže sypalo sa to. To sa teda sypalo. My sme pracovali na viacero projektoch spoločne a bolo to stále česť. Bolo to zábava, čo? Áno. Bola to hlavne zábava a mám to lietalo tie projekty. Aj ten kód lietal všade možno. No. Tak to je to najlepšie, keď je viacero tých projektov, lebo na tých projektoch sa hlavne učíš tie veci a stále postupuješ a musíš nové veci zisťovať a tak. Čiže ja mám radšej, keď mám viacero tých projektov ako jeden, kde vlastne môžeme aj časom stagnovať. Takže potom je lepšie, keď sa môžem prepínať medzi tými projektami a rôzne technológie a tak. Čiže aj to posúva tých full stack developerov v rámci toho developmentu. Čiže... Ono aj z pohľadu projektového manažera je lepšie, keď máš viacero projektov, podľa mňa. Samozrejme musíš mať tam nejaký fokus, aj udržiavať si ten akože povedomie o tom projekte, ale je to lepšie, lebo aj tie produkty alebo projekty sa líšia, tie produkty sú väčšinou rôzne, aj ľudia, s ktorými vlastne človek robí, tak sú rôzni, no tak toto tiež vlastne ja tiež potvrdzujem, čím viac takých projektov, tak tým lepšie. Keď narážaš na tých ľudí, tak stretneš aj viacero developerov, s ktorými si môžeš vymeniť svoje názory a tak, čiže... Tak. A to je dosť pozitívne. Môžete sa od jedného naučiť viac a tak. Poďme sa pozrieť aj na tú tému asi AI. Ty si sa vlastne stal jedným z takých akoby
hlavných nejakých... Je to presadzovať. Hej, evangelizátor AI. Evangelizátor. Je krajšie slovo. Ale slovo presadzovať, že asi možno, že aj nie je, ale evangelizátor je. Je to krásne. Až teraz, keď sa vlastne blížia sviatky, tak je to... Sme pri náboženstve. Áno, trošku náboženstve. Sme tam, kde sme nechceli byť. Áno. Kasový kód. No, ale teda, aby som sa dostala k tej téme opäť, druhý pokus, že ty teda v rámci našej firmy testuješ využívanie AI nástrojov pri svojej práci. Je to tak? Je to tak, no začal som s tým asi jeden z prvých, možno ešte to skúšal skôr, ale nebolo také ešte medzi ľuďmi rozvinuté, že by používali tie AI veci k tomu developmentu a tým štúdiám a tak. Takže ja som s tým začal, niekde som si čítal na internete ohľadom tých nástrojov a narazil som na asi taký prvý GitHub Copilot, ktorý som si začal skúšať. Tam to bolo ešte o tom, že oni to ešte len ponúkali, bolo to nejaké preview, na ktoré sa mohol prihlásiť a oni to potom akože vybrali ako svojho testera, ktorý mohol skúšať a mal nejakú licenciu zdarma, kedy si mohol vlastne skúšať ten Copilot. No a tak som to vlastne začal, že som si to stiahol, no a postupne som začal akože písať ten kód a sústrediť sa na to, čo mi to radí, aké ponuky toho kódu dáva, ako to viem využiť vlastne pri svojej práci, že by mi to pomohlo aj možno aj urychliť tie tasky, ktoré máme, čiže s tým som začal, to bol taký môj prvý nástroj, potom už prišlo to GPTčko, kde sme si písali s tým AI-kom a nám to rovno dávalo nejaké tie ponuky, rady, ale stále to bolo ešte také, že nechceli sme to využívať, lebo aj z začiatku sme sa aj báli, že čo to bude, nás to náhodou aj nenahradí časom. Ono, keď vyšlo ChatGPT, ty ako si mal prvú emóciu, keď si to videl, že aké silné to je? Tak mal si takú, že obavu a si tak myslel, že o 50 rokov, že ak Terminátor, že tu teraz nabehnú stroje a nás úplne vykilujú. Určite. Aha. Podľa mňa presne toto mu išlo hlavou. Ja si myslím, že aj. Ak to nie, tak Terminátor tam jeden šrubovák. Ale... A tak začali vybehovať mi nejaké rôzne články na internete, že teraz kopu developer príde o prácu a také aj rôzne titulky vybehovali, tak človek mal z toho trošku stres, ale ak sme začali si skúšať, aké chyby tam z toho vybehovali a bolo to ešte také v plienkach, ako by sme povedali, no takže potom po týždni, po dvoch, po mesiaci to už to opadlo, že však to je len nejaký vymysel zase, čo ľudia budú... nespali a potom akože... Potom ľudia si tam budú vypisovať teraz AI-kom a nikde nás to neposunie. Akože, boli to len také začiatky. No a teraz už ako vidíme postupne, tak už sa to dosť rozvíja a už to dokáže kadejaké veci, čiže... Ale asi teraz skôr to vnímaš ako nejakú pomoc, nie? Ako aj teraz skôr to vnímam ako nejakého pomocníka aj pre takých tých solo developerov, freelancerov, ktorí si vedia aj poradiť s tou AIčkou a keď nemajú toho kolegu priamo, na to je ten Copilot, ktorý sa volá tvoj parťák pri programovaní. Čiže dá sa to aj takto využiť, že môže sa už aj opýtať nejaké veci ako chat a on ti poradí z tej dokumentácie priamo, ktorú má navnímanú aj z toho tvojho kontextu projektu, aj z tvojho štýlu písania kódu. Takže teraz by som to bral ako takého pomocníka. Do budúcna uvidíme, čo to ešte dokáže, ale zatiaľ by som to bral len v rámci tej pomoci, ktorú i tak treba skontrolovať po sebe. Ty nie si ale jediný u nás, Kasoviakov, čo sa zaoberáš nejakou AIčkou, alebo pracuješ s tou AIčkou, alebo ju využívaš. Ale je vás nejako viac, že máte nejakú skupinku. To nazvá, že skupinka. Ale iba opravil, že si mali až jedno stretnutie. Máme takú organizovanú skupinu. Tak ma to tak celkom zaujíma, že jak taká skupinka akože vyzerá u nás. Ja som popravde nevedela o tom, len som sa dopočula. Že... Tak skupinka, no začal som ja to nejak akože šíriť cez Paleo a aj cez Štiava, čo sme robili nejaké analýzy, ako to budeme využívať, no a do toho sa vlastne pripojili ďalší ľudia z firmy, ktorí chceli to vyskúšať a chceli vedieť, aký to je vlastne dostávať tie rady od tej AIčky a dopytovať sa cez to a v rámci toho kódu, ako im to bude ponúkať tie veci. Čiže tak sme sa zišli na nejaká partia, no, koľko tam bolo? Je tam 6 ľudí. 6 ľudí. A tam je nutné povedať, že vlastne Gabo mal cez leto mal show and tell a tam vlastne ukazoval Copilot, predstavil to vlastne ďalším developerom. Pre tých, ktorí nepoznajú vlastne show and tell koncept, tak vlastne stále nejaký člen alebo zamestnanec firmy, keď má niečo zaujímavé, tak vlastne odprednáša zvyšku firmy. No a na základe toho show and tell sa vlastne ozvali nejakí ďalší developeri, no a potom sme sa toho nejak chytili.
snažili sme sa to nejak rozanalizovať, či to má nejaký vplyv, či to môže mať nejaký negatívny vplyv na klientov, na ich citlivé dáta a tak ďalej. Tam sme usúdili, že nie. No a sme asi takí nejakí, že 6, 7, nejakí 6 developeri. Máte krúžok? Máme krúžok AI, tam popri tom, ako si vlastne kreslíme, farbíme, vyšívame, tak sa aj hrajeme s Copilotom. Tak sa najprv spýtame AIčky. Presne tak. Aha, dobre, tak už by to je jasné teraz. Je to taký AI krúžok. Hlavne išlo o to, aby sme to vyskúšali v rámci rôznych projektov, či už sú nejaké väčšie projekty, menšie projekty, lebo niektorí skakali cez malé, menšie začínali, alebo už boli nejaké rozbehnuté veľké, no tak sme hlavne chceli vyskúšať, ako im to poradí v rámci toho, že už majú to rozbehnuté a takže čím to vôbec urýchli tú prácu a čím vlastne to bude pre nich prospešné. Čiže... Tak, a ono nie každý to využíva z toho nášho krúžku, že úplne, lebo zase, aby sa k tomu dostane, ale aj ten Copilot nevieš využiť vlastne pri všetkom, alebo nie pri všetkom je tak efektívny. Takže máme aj projekty alebo developerov, ktorí sa necítia až tak dobre, ktorým viac menej tam skôr zavádza ten Copilot na ich náplňu práce a využívajú napríklad viac ChatGPT. Akože ono to je asi aj o zvyku, o cviku a tak ďalej. Tak možno v tej novej verzii už to je asi podobné tomu GPTčku, keďže už aj ten Copilot obsahuje ten chat, čiže je to podobné ako ChatGPT, no len ten Copilot je viac zameraný na tú dokumentáciu a ten samotný kód, keď to GPT je zamerané vlastne na také všeobecné otázky a poradí ti so kadečím, no. A vlastne všetko je na podobnej báze, len má to rôzne modely, ktorých sa učí a rôzne prípady, čiže... Tak, no ale už dosť dlho sa bavíme vlastne o tom Copilotovi a ešte vlastne si nepovedal, že čo to je. Presne to. A ja tu mám ešte napísaný ten GitHub. Ja napríklad neviem ani, čo je GitHub, ale to je zase môj problém. Ale možno by si mohol aj tým začať, že čo je GitHub a čo je Copilot. Ak by si svojej babke vysvetlil GitLab. To ešte horšie. Vieš čo, babi, nechaj tak. Nevdá to. Nechaj daj, nič, to daj. To som zvedavá. No neviem, by som si vysvetlil, čo je GitHub. Tak asi by som jej to vysvetlil, že je to nejaká veľká kniha, ktorá obsahuje rôzne krížovky, ktoré ty, babi, luštíš. A tam, keď to celé zapíšeš, tak sa to tam celé udržiava. A máš to všetko pokope v jednej správe. Také niečo na tých krížovkách by sa dalo, ale z toho nášho prostredia developerského, tak slúži to na uloženie tých projektov, na správu, na verzovanie, aby vlastne sme vedeli, kto čo robí, kto čo prispieva do tých repozitárov, aké repozitáre vo firme máme, na ktorých projektoch pracujeme, majú tam prístupy rôzni ľudia. Čiže jeden projekt má vyčlenený svoj tím, ktorý vlastne má ten Git, ten repozitár, do ktorého vlastne komitujú svoju celú prácu, celodennú, každý deň, ideálne. Je ten GitHub, potom tak je to vlastne to isté ako ten GitLab, na tú správu tých repozitárov, udržiavanie tej práce, ale je to vlastne také verejné. Že hoci kto sa tam môže registrovať, môže sa tam prihlásiť a dávať ten kód verejne medzi ľudí. Okay. Čiže to ako keby taký priestor, kde ako taký veľký priestor, ale verejný. Hej. Ten GitLab je skôr taký, že v rámci firmy, že si to nainštalujú na svoje VPS server alebo cez externú firmu, keď pracuješ, tak aby to mali vlastne udržiavané vo svojej firme. Hej. Ale ten GitHub, akože môžu tiež, ale je to viac také na verejný priestor, ako keby. OK, a teda v tom GitHube sa jedného dňa objavil Copilot. No hej, keďže oni majú ideálne podmienky, keďže majú tie verejné knižnice, ako majú privátne, ale z tých by sa tu nemalo načítavať tie dáta do toho Copilota. Tak keďže mali takéto podmienky, že mali rôzne tie repozitáre od tých ľudí, tak asi ich napadlo, že môžu z toho kódu ťažiť, čo tam rôzne majú, tak vytvorili vlastne taký model, nazvali to GitHub Copilot, ktorý má jednak nejaké verejné zdroje ďalšie, ktoré neboli špecifikované, ale majú vlastne aj ten jeden veľký zdroj a to je ten GitHub, kde vlastne ľudia pridávajú ten kód každý deň píšu ten kód a publikujú ho alebo dávajú do tých svojich repozitárov, ktoré sú verejné. A z toho sa vlastne ten GitHub Copilot učí na základe toho štýlu a vlastne celé tie kódy má a ponúka to verejne v rámci toho pluginu, ktorý majú vo Visual Studio alebo JetBrains produktoch. Čiže z toho to čerpá, dá sa to samozrejme zakázať kvôli bezpečnosti. Nie každý projekt chce byť nejaký verejne analyzovaný. Hoci podľa mňa aj tak v menšej miere je. Ale tak tomu sa asi už nevyhneme, všetko je teraz verejné. Čiže toľko asi k tomu Copilotu.
No ale tak pre lajka, ktorý to v živote nevidel. Čiže ty začneš si vlastne písať kód, začneš písať nejakú funkciu a ono ti to dáva nejaké návrhy. A ty to vlastne nejakými klávesovými skratkami buď to odmietneš, alebo to schváliš, alebo ako. Aj tak ty si hlavne zaregistruješ ten účet na tom GitHube, nainštaluješ si ten plugin do toho Visual Studio Code, alebo Visualka, alebo JetBrains produktov. On sa tam prihlásiť a ono začne vlastne navnímavať ten kontext toho projektu, v ktorom ty robíš. Čiže začína si to ako keby analyzovať celý ten tvoj projekt, nejaké funkcie, ktoré často používaš, aký štýl písania máš, aby ti to vlastne vedelo potom ponúkať ďalej a ďalej v rámci projektu. Čiže nie je to také hneď, že za začiatku si to nainštaluješ, začneš tam písať komentáre, alebo začneš písať ten kód, on ti to hneď začne ponúkať nejaké relevantné veci, lebo musia to najprv aj naučiť na tom celom. Ale funguje to na tom princípe, že ty buď cez komentár dáš do kódu, cez lomky, alebo proste ako píšeš komentáre v tom danom jazyku, v ktorom píšeš. Keď si tam píšeš komenty, alebo tudu, alebo niečo, tak proste tam napíšeš príkaz, ktorý chceš, odtabuješ si to a Copilot vlastne ti ponúkne celý kód. Čiže ty tam môžeš napísať aj nejaké eseje o tom, čo ty chceš napísať, ale potom ten Copilot aj môže byť taký zmetený, čiže musí to byť nejaké stručné a nejak možno po menších častiach by som odporúčil a vlastne takto to potom ponúkne kód, ty si môžeš vybrať z rôznych variant, ktoré si potom dáš, akože vybere si z tých možností. No a samozrejme, aj keď začínaš písať kód, nejakú funkciu alebo nejaký ďalší kód, tak vlastne z toho samotného písania ti dokáže ponúkať aj, že ako napíšeš funkciu, ako sa bude volať aj add new to do alebo niečo a ono ti už vlastne to začne vyplňať tú funkciu na základe toho kontextu toho projektu, že teraz chceš asi vytvoriť nejakú novú poznámku alebo novú to do v tej svojej aplikácii, hej, keď si zoberieme, že aplikácia na poznámky na to do, takže ti to začne ponúkať, že teraz ich chceš uložiť do premennej a nejaké ďalšie veci ohľadom toho, čiže je to taká pomôcka, samozrejme musí to skontrolovať, aj keď ti to tam dá, že ti to vlastne bude fungovať s tým tvojim projektom a či to bude sedieť s tým zadaním, alebo už keď si to skúša pre seba, tak už to je asi jedno, ale vieš, takto si to vyskúšať, no, cez tie príkazy alebo priamo v písaní kódu. Čiže pri písaní kódu ti to pomôže, ešte sú nejaké iné veci, kde to vieš využiť, akože že pri písaní... Tak vieš to využiť aj pri nejakých nových projektoch, keď máš. Ja to hlavne na to využívam, keď dostanem nejaký nový projekt a neorientujem sa v ňom dobre, tak viem aj na základe toho Copilota, keďže má takú funkciu, keď už má aj ten chat, tak viete ten kód aj vysvetliť, ako funguje, keď nerozumieš tej syntaxy, alebo je to pre teba nové, tak vieš ten kód akože dať explainúť. Ono ti to vypíše postupne, ako sa používa a na čo slúži tá funkcia tak. Čiže viete to aj zorientovať v danom kóde, aj v danom projekte, na ktorý si prišiel nový. Ale takisto viete to pomôcť aj v rámci písania testov, ktoré nie sú aj medzi programátormi veľmi populárne. A prečo? Jeden programátor povedal, není čas. Aha. Okay. Takže aj to ti vie vlastne urýchliť proces písania tých testov a trošku vylepšiť ten kód, čo sa týka nejakej bezpečnosti a nejakej funkčnosti toho kódu. Na základe príkazu alebo na základe označenia funkcií si vieš dať vygenerovať aj ten test, nejaký základný. Ale tak na to sú iné nástroje, nie? Na písanie unit testov alebo nejakých unit testov. Aj tak na to sú už rôzne nástroje. Ja čo ešte jeden používam, tak je Codium AI. Tak to je vlastne hlavne zamerané na taký ten explain toho kódu a refaktor kódu a písanie testov. Čiže na to sa to hlavne využíva. Čiže to je niečo podobné ako Copilot. Má to svoje zameranie, nejaké svoje modely, čiže zase je to iná ponuka, inak to vyzerá. Musíš mať ako developer nejakú určitú úroveň, nejakú skill, aby si vedel využívať Copilot, lebo ono, keď sa to učí z tvojej codebase, aj keď dajme tomu, že máš plnú z nejakých iných projektov, ale sú tam nejaké zbytočné riadky. Keď ju máš, že zlú, tak sa nenaučí dobre to. Tak akože ono, aj si jednak čítaj tú tvoj codebase, tak hoci je zlá, tak vie ti ponúknuť nejaké alternatívne funkcie, ktoré sú refaktorované a vie ti to aj pomôcť vlastne v oprave, hej, a máš ten feedback. Hej, ono ti to vlastne nebude ponúkať ten štýl písania, ktorý vlastne používaš ty, pokiaľ on si bude mysleť, že to vie akože lepší návrh ti dá. Tak vie ti ponúknuť lepšiu alternatívu, ale máš tam na výbere tie možnosti, hej, čiže vie si aj takže vlastne ti to tak nejak naznačí, že nie si dobrý developer. No aj, že môže to byť aj jednoduchšie napísané a lepšie. Ale na to vlastne aj sa používa, aj tam je funkcia refactor priamo aj v tom Codium, aj v tom Copilote.
Že vlastne ty mu nedáš príkaz, nech ti vysvetlí ten kód, alebo napíše test, alebo tak, ale dáš mu príkaz, že či sa dá refaktorovať tento kód, alebo refaktorujeme ten kód a on ti ponúkne nejakú lepšiu verziu toho a napíše ti jej popis, čo refaktoroval, prečo to spravil, tak čiže to také dosť detailné, dá sa to použiť na code reviews a tak. Čiže vlastne keď používaš Copilot, tak po odovzdaní projektu, čo sa aj často stáva, že máš nejaký čas na refaktor kódu, lebo si to robil v nejakej časovej tiesni, tak tým vlastne, že využívaš Copilot, tak to také niečo by nemalo nastať. Ako sa to refaktoruje už v priebehu? Tak refaktoruje sa to, no ale zase musíš aj ty vedieť, že či ten refaktor je správny, lebo niekedy ten refaktor ti môže aj pokaziť ten tvoj kód, čo tam máš. Čiže stále si to kontrolovať a môžete to ponúknuť aj nejakú funkciu, ktorú ešte ty vieš, že sa dá zjednodušiť. Lebo niekedy to napíše aj komplikovanejšie a nie je to vlastne s tým best practice toho projektu alebo nejakých štandardov, čo ste si dali vo firme alebo v rámci projektu. Čiže môže to potom narušiť aj tie vaše pravidlá, takže na to si treba dávať pozor, lebo inak keď to niečo vygeneruje, tebe sa to zdá, že je to OK, ale zase to treba otestovať a je to nejaký proces. Tak tu sme vlastne pri tom, že ten Copilot je stále nástroj, že na konci dňa stále vlastne musí za to ručiť ten samotný developer. No a z pohľadu jazykov, akože je využiteľný vlastne v rámci všetkých jazykov. Frontend, backend. Tak je využiteľný aj v rámci všetkých jazykov, či už to je frontend, či už to je backend, či už to rôzne iné jazyky, ktoré používaš na nejaké programovanie nejakých softwarových, hardwarových vecičiek, nejaké Arduino a tak. Takže vieš to využiť rôzne, no. Takže nie je tam nejaký limit tých programovacích jazykov a akurát obmedzenejšie sú tie programy, no a tie featurey, čo sa postupne dávajú, aj keď ten JetBrains dostal pomalšie tie veci ako Visual Studio Code. Čiže je tam také obmedzujúce, no. Napríklad vo firme používam JetBrains produkty, tak tam to je trošku s oneskorením tie nové featurey, čiže teraz ten Copilot chat je až teraz v nejakej fáze, kedy sa to začína vypúšťať medzi ľudí, čiže vo Visual Studio Code to už bolo veľmi dávno, no skôr. No a z pohľadu času, keby si to vedel nejak kvantifikovať, koľko tým šetríš? Tak záleží od toho projektu, no napríklad keď som začal na tej mobilnej aplikácii, čo sme robili. Tam som začal ako backend developer. Tam som ešte ani nepoužíval ten nástroj, čiže tam sme išli podľa štandardov v rámci toho DDDčka. Takže tam to bolo, no nebolo to použité, lebo tam som to nemal. Ale potom vlastne keď som chcel prejsť na ten frontend, keďže to bola môj cieľ, že by som robil tie mobilné aplikácie od začiatku firmy, tak až potom sa to ku mne dostalo nejaký taký projekt. Tak chcel som prejsť na ten React Native aj vyskúšať si to, ako to je vlastne v tomto developovať, no a tam som vlastne i začal používať ten GitHub Copilot. A tam mi to dosť pomohlo, lebo ako mal som nejaké základy, čo som vedel ohľadom toho vývoja, keďže som už mal nejaké predošlé projekty, ale keďže to bol väčší projekt a už bol v nejakej fáze, už bol sa náročnejšie dostať, čiže dosť mi vlastne v tom ten Copilot pomohol. Hej. On si navnímal celý ten kontext, potom môj štýl písania a štýl písania aj vlastne kolegov, čo tam boli predo mnou. Takže vedel som vlastne z tých funkcií vychádzať aj z tých hrátov Copilota, že mi to vlastne ponúkal relevantné funkcie a vedel som ich využívať a tým pádom aj tie moje tasky sa potom písali rýchlejšie. Čiže tam som mal aj dobrý feedback od Paliho potom, že tasky... Ja ti dám stále dobrý feedback. Že tie tasky sú rýchlejšie urobené, no, ako sme si nacenili, ale to bol vlastne aj pomoc toho Copilota, čiže tam na tom som vedel ušetriť možno aj 40%, 50 času. Ktorý potom ako inak efektívne... Ale mne o tom nepovedal. To som zistila, že neskôr. A tak čo ti poviem, že týždeň nebudem robiť? Nie, ale tak sa sústredí na nejaké iné veci, ktoré pomôžu v tom projekte, vieš. Dôležitejšie. Tak, akože bral si viac bugov, z backlogov napríklad. Takže tam sme si to pekne prečistili. Tak musím to trošku zachrániť, bolo to takto, samozrejme. A myslíš, že Copilot z teba robí lepšieho, alebo horšieho developera? Lenivejšieho. No, asi skôr lenivejšieho by som povedal. Lebo je to dosť také, že keď si zvykneš na ten Copilot, tak potom už možno aj zabudáš niektoré základné veci, ktoré si vedel aj, že už sa veľmi sústredíš na ten Copilot, že teraz ideš navrhovať nejakú funkciu alebo niečo a proste už ide do toho GPTčka hneď. Hej. Že už ani nemáš snahu, kedy rozmýšľať nad tým, nad tou úlohou, že ako to spravíš, len si to povieš a idem sa spýtať ChatGPT, ako mi to poradí. No a keby ti to zrazu vypli, čo by si robil? No tak ako by som sa vrátil späť. Sa prispôsobil. Hej. No je to také, že ľahko sa na to zvyká, že ti niekto pomáha, píše za teba ten kód, hej. Ako by to bolo dobre, keby len prídeš do roboty, sedíš 8 hodín a ten kód píše. Ale no stále treba dávať na to pozor, no a
je to také, že aj to pomôže, ale netreba sa na to veľmi zvykať, že treba sa stále venovať tomu programovaniu z vlastnej hlavy. Ono, toto je možno, že otázka, že vlastne dajme tomu, že nemáš také skúsenosti, developuješ prvých 6 mesiacov, tak ten Copilot ti akože reálne pomáha s naučením sa nejakého nového jazyka. Ale zase na druhú stranu, ono je asi aj fajn si prejsť akože ten taký základ bez Copilota, trošku ponáháňať tú hlavu, popremýšľať a tak ďalej. Čiže aký máš ty pohľad, že patrí Copilot aj akože úplne junior developerom? Tak úplným začiatočníkom by som asi neodporúčal to až tak používať, možno na nejaké overenia potom toho, čo už sa naučil a čo napísal. Že ako by to mohlo, možno, keď nemá nikoho, kto by mu poradil s tým kódom, aby mu spravil nejaké review na začiatok, aby vlastne ho nasmeroval tak ja som aspoň sa spýtať toho Copilota, že či sa to dá refaktorovať, či to mám správne napísané, tak, ale radšej by som sa sústredil, jak ty hovoríš, že na tú vlastnú hlavu, prečítať si tú dokumentáciu, vyskúšať to sám, ako to funguje, ako to napísať, aby to išlo, ako chcem, hej, aby bol ten výsledok správny. No a naučiť sa tie best practices z toho projektu, toho jazyka. Čiže na to by som sa hlavne sústredil, no a potom, ja už som kedy začal ten Copilot používať, už som mal skúsenosti aj z iných firiem a to nebolo. Čiže u mňa sa to už akože dalo použiť, aj vedel som akože o čo ide, na čo sa mám sústrediť a tak, vedel som tie pravidlá, ktoré už máme. Čiže bola to akože pomoc, ale nespoliehal by som sa na to až tak, jak začiatočník. Limity, rizika, to už sme tak nejako naznačili, že nejaká citlivosť údajov a nemôžeš tam úplne všetko nakopírovať a tak, ale čo ešte možno také obmedzujúce, alebo na čo si dať pozor. Hej, že keď idú nejaké nové knižnice, tak ten Copilot a ten model to ešte nemá natrenované, čiže nepozná to aj z tých verejných zdrojov, ktoré má. Tak vlastne ešte keď už ty začínaš nejaké nové veci, tak on to nemusí poznať, čiže môže tam ponúkať nejaké blúdy, alebo ti rovno povie, že to nepozná. A tak vlastne sme teraz mali pri analýze aj toho Shopify, jak sme s tým začínali a nevedeli sme niektoré funkcie, ako fungujú. A vlastne sme sa opýtali toho ChatGPT, hlavne sme tam používali, no a malo také odpovede, že niečo aj poradilo, ale nikde v dokumentácii to nebolo. Hej. Čiže boli to také dohady a vymysly. Čiže si vymýšľal, hej. Hej, čo to bolo také, no. Potom už napísal, že nemá dáta z toho roku, že najneskôr má dáta 2022 alebo neviem koľko to bolo, ale bolo také, no, že ťa tu zavádza, hej, ty snaží sa to hľadať, spravíš z toho nejaký výstup, ale nakoniec to nie je pravda, nevieš to použiť, hej. Čiže aj to je taký limit toho. A čo sa týka rizik, tak tam hlavne treba dávať pozor, na aký projekt máš a čo verejne zdieľaš a čo komituješ do toho kódu. Keďže objavili sa aj také prípady, keď tam osobné údaje začal ponúkať nejakých iných ľudí. A do toho Copilota, že potrebuješ si naplniť nejaké fejkové pole ľudí alebo niečoho, nejakých osobných údajov, že by si vedel tie dáta pozrieť na tom frontende. A ono ti tam začne ponúkať z nejakých projektov z internetu, že teraz adresy, čísla, mená. Hej. A čo sa ti stalo? Tak stalo sa mi raz, že mi tam začal ponúkať nejakú adresu, ale to som akože ignoroval, hej. Bral som to, že mám to len nejaký testovacie dáta. Takže aj to je riziko, no, že treba si dávať pozor na ten kód a keď už robíš pre nejakých klientov, ktorí si dávajú pozor na maštovej zmluve, tak netreba takéto veci púšťať von. Ten Copilot tam má aj takú možnosť, že by sa neučilo na tvojom kóde, ale aj tak treba byť obozretný, lebo čo komitujeme a treba si na to dať pozor. Mať tie svoje pravidla v týme pri tých code reviews a tých komitoch. A možno, že ešte potom tú opačnú stránku by som sa spýtala, že vieme, aké benefity to prináša developerom, aj firme možno, tej softwarovej firme, že to dá úspora času, možno ako to dá vyššia efektivita, tak. Ale z pohľadu klienta, čo môže byť akoby taký najväčší benefit? Akože keď kodíte pre niekoho, tak z ich pohľadu, prečo by mali byť skôr za to, aby sa tam používali tie AIčkové nástroje, a ako nejak bojovať proti tomu? Tak je trošku rýchlejší vývoj, takže skôr dostane to, čo chce. No a na tie testy napríklad oni dosť často idú tak, že do úzadia, lebo fakt na to nie je čas, alebo skôr tam nie je vôľa na to čas, takže nie je tam vôľa. No a na to je to akože fajn. Akože, menej akože chýb asi, menej chýb, trošku možno, že bezpečnejší je ten produkt na konci dňa. Ale akože jasné, že to šetrí čas napríklad pre developera. Akože klientovi je to jedno, že to šetrí developerovi čas. No ale akože rýchlejšie dostane ten produkt. Ale presne tak, že on chce vlastne dostať ten produkt a že vlastne akoby
Čím ten produkt môže byť tým pádom kvalitnejší? Môže určite áno. Tak máš viac času napríklad na ten refaktor, hej, akože častokrát sú aj tie termíny, tak už dajme tomu, že na tesno, tak možno, že sa už dáva hodziaká codebase potom klientovi. Takže keď máš viac času, tak sa vieš vypípať možno, že aj s vecami, na ktoré by bežne nebol dostatok času. Zrejme to, akože ja tam vidím asi najväčší benefit, ale teraz sa akože rozprávame čisto o softwareovom vývoji a aj samozrejme aj ako taká môže mať pre klienta aj iné benefity. Aj tak nám to urýchli čas, tak možno aj klient dostane tú prácu rýchlejšie, no a ako hovoríš, tie testy a všetko, keď ohľadne toho si vygenerujeme aspoň nejaký základ, tak môže to mať bezpečnejšie a otestované aspoň tým kódom nejaké základné funkcie, čiže môžeme sa potom k tomu vrátiť, keď nám niečo padne alebo dostane to iná firma, tak vie už vlastne sa pozrieť na tie testy, že kde vznikol problém, keď niečo refaktorovali. Tak, čiže aj do budúcna, keď tento projekt preberie iný klient, no iná firma, ktorá bude robiť pre klienta, tak majú už tam nejaký základ a je to aj naša vizitka, že tam máme aspoň nejakú tú otestovateľnosť. Myslíš si, že softwarový vývoj, že je to kreatívna činnosť? Pokladáš sám seba za kreatívca? Tak je to kreatívna činnosť, no ak dostaneš nejakú lohu v texte popísanú, tak musíš ty z toho vymyslieť, navrhnúť to, naprogramovať to, zistiť tú logiku, akože opísať to, čo ako bude fungovať, ošetriť a nejaký error handling. No a Copilot ako taký, on skôr pre teba zabíja tú kreativitu, alebo ti skôr akože napomáha? Tak on väčšinou ide striktne tou dokumentáciou, čiže on, neviem, či je kreatívny, ale skôr ti pomôže v tom takom rozhľade v rámci tej dokumentácie, čo ty chceš napísať a v tom refaktore kódu a tak. Čiže akože je za tým nejaká dávka kreativity, ale asi čo vychádza len z tej dokumentácie, tak nejakých striktných modelov, čo má naučených. Čiže nie je to také, že sa tam začne teraz navrhovať nejaké, čo by pre teba bolo vhodné, lebo ty sa inak navrhneš a on ti to inak navrhne a už potom sa aj pohľadať. Môžeme prejsť v budúcnosti. Môžeme rok 2050. Či nie až taká skoršia budúcnosť. To už... Mňa stále ten Terminátor akože baví. Či nás niekedy napadne niekto takýto z AI, alebo nejaký robot. Či má mikronka napadne raz, alebo niečo. Pozri, Tesla teraz vyrába tých humanoidov, čo už vyzerajú akože dosť premakania, aj tie pohyby a všetko. Ako je to ešte stále vo vývoji, ale už to vyzerá dosť dobre. A ešte keď to spojí s tou AIčkou a s tým GPTčkom a tak, čiže čo bude mať naučené všetky modely, čo bude mať, tak môže prísť aj taká hrozba, lebo všetko sa dá využiť aj na dobré veci, aj na zlé veci. Čiže... No presne tak, však to nemusí byť hrozba vlastne, poďme sa na to pozrieť pozitívne. Dosť ťažko takto. Koncu roka blíže sa Vianoce. Veľa pozitívne ja nenájdem. Príde robotický Santa a pokazí deťom radosť. Ale sú nejaké také trendy v rámci AI a softwarového vývoja, čo také? Alebo nejaký najbližší release Copilota, že čo to ešte vlastne môže priniesť. Lebo ja som niečo také počul, že možno, že speech to text, že vlastne si na posteli a kričíš kód a ti to vlastne ti to píše. Kód nekričíš, ale kričíš príkazy, aký kód má vygenerovať. Ak kričíš kód, tak briežka otáznik. Dvojbodka. Úvodzovky. Aj tak vlastne to sa plánuje v Copilot, lebo oni majú vlastne také next, ako je tie release feature, čo budú mať, tak tam majú vlastne ten speech, kedy ty budeš vlastne nielen písať do toho chatu, ale môžeš aj rozprávať aj to je pre tých ako znevýhodnených. Alebo lenivých. Alebo už veľmi lenivých ľudí. Takže vlastne tak sa dá využiť, že nemusíš priamo písať, ale môžeš to už aj diktovať, ale bude to asi viac menej na rovnako, ale výsledok bude rovnaký, ale uvidíme, ak si poradí s tým hlasom a rôznymi jazykmi a tak. Ale to by malo mať asi zvládnuté, keďže už môžeš písať aj v slovenčine. Takže ako by mohla vyzerať práca developera o pár rokov? Podľa teba. Že budeš teda ležať v tej posteli, budeš kričať? Budeme ležať... Kot? Budeme ležať s drinkom na posteli a budeme kričať kot. Budeme kričať príkazy, že teraz nám vygeneruje a nám to zarobí peniaze a my budeme len ďalej si užívať po dovolenkách a len budeme mať sluchátka v ušiach a len diktovať a diktovať. No ale možno nezmení sa nejako tým pádom tá práca toho developera, že už to nebude o tom ťukaní, alebo je to viac o možnom nejakom premyšľaní, alebo ja neviem, tak ako neviem celkom si predstaviť. Ako Ja neviem. to vyzerá v hlave developera, netuším.
Ja Ale tiež že nie, či- radšej nie. Nepozerám to. Spýtajte sa developera. Ale že či sa si vieš predstaviť, že ja neviem, o 3 roky, akože tá práca sa niekam inám posunie, že to bude inak vyzerať ten tvoj deň, ako máš dnes. Tak ja si myslím, že o pár rokov to ešte nebude, že budem musieť stále akože mi premýšľať a písať ten kód a stále to budem mať len takého akože radcu. A tak Že premýšľať tak. budeš, ale že nad čím, že možno nad niečím iným už. Tak ja si myslím, že stále nad tým istým, nad logikou toho zadania, toho kódu, že ako to bude celé vyzerať, navrhnúť to, hej, stále ešte asi ti AIčka v tomto až tak neporadí a akože možno poradí, ale nebude to až také, hej, akože zišli by ste sa viacerí v rámci týmu a navrhujete ten produkt spoločne tak, ale možno raz to bude také, že AIčka ti vygeneruje všetko, ale zase podľa mňa to nebude ešte lebo ten klient, no vieme aký klient, vymyselník niekedy, tak asi mu tá AIčka nepriniesie taký ten výsledok, ako by mu priniesla nejaká firma s ľuďmi, čiže... Čiže vlastne toto ešte nedokáže a asi ani úplne nedokáže, že... Takže ešte by som mal byť v cajku najbližšie roky. Ešte nebudeme nahradení. Naše deti by sa mali bať. To teda by som mal. Ale také podľa mňa bežné práce, nejaké úradná, také, hej, čo každý deň vlastne to isté sa robí repetitívne, tak tam už podľa mňa by sa dalo niečo nahradiť. A možno teda rýchlosť dodávky, manažment, na teba otázka, Manažment? projektov. Tak ja využívam AIčku, využívam ChatGPT, keď potrebujem písať rôzne zadania pre developerov a tak ďalej a nejaké analytické veci, keď riešim, ktorým využívam ChatGPT. No a iný manažment, tak tiež je to akože práca s ľuďmi, no tak tam asi ja veľmi AIčku, vieš, možno, že sa dám si niekedy poradiť, že tento tu má taký a taký problém so mnou. Najdi mi, že kde býva. Aha. Z verejných zdrojov adresy. Ja. Presne tak, takže toto asi nie, ale presne ono je to akože nástroj, že to, ako to pomáha. Stále tam podľa mňa bude ten developer, ako Rogabo. Ale bude to akože urychľovať čas, možno ten čas sa potom dá využiť na niečo iné. Že nebudú dvojtyžňové šprinty, ale budú týždňové. No, možno, že tak. Dvojdňové. Dvojdňové asi nie. Dvojdňové asi nie, a teoretické dvojtyžňové stále môžu byť. Napríklad, ak robíme ak to tak agilne riadíme, len akože bude tam napríklad viac story pointov v rámci šprintu. Že väčšie množstvo práce sa stihne spraviť. Napríklad. Alebo ten projektový plán bude implementácia niečoho nebude 6 mesiacov, ale napríklad 5,5, 5. Tak necháme sa prekvapiť, no je to GPT prišlo len tak pomaly z ničoho. Minulý rok sme sa to smiali ešte, nie? No. A naraz už každý mesiac, každý týždeň nejaký nový nástroj a nejaké nové uľahčenie. Čiže uvidíme, čo bude. No áno. My sme viacero vlastne takých podobných nástrojov. Ono to nebolo, mám pocit, na AIčke, napríklad to Locofy. To bol vlastne vygenerovaný design z Figmy. A vlastne sa to vedelo prekonvertovať do HTML-ka a CSS-ka sa mi zdá. No ale tam sme my napríklad nenašli nejaké využitie, že to nebol taký nástroj, ktorý by nám uľahčil čas, akože minimálne. Takže možno, že akože tých viacero nástrojov príde na trh ďalší rok, ale zase nie... Nie všetky budú. Áno, že nie všetko možno, že úplne akože efektívne. A minimálne pre nás aj. Čiže jednak my môžeme sa, alebo teda asi sa musíme k tej AIčke postaviť tak, že musíme ona mať, tu je, akože musíme ju mať oči otvorené musíme mať. A musíme mať takých ľudí, ako je Gabi, ktorý to vlastne stále vyčmucha, keď niečo príde nové. A zvyšok firmy musí mať akože otvorenú náruč. A musí byť open-minded, ako by sa v angličtine povedalo. Čiže keď niečo také príde, aby vlastne aby vlastne nevytrvali stále nejakých skosnatelých procesoch alebo to, ako aktuálne pracujú, ale aby fakt boli nejak open-minded, že OK, prišiel nejaký nástroj, čiže ten nástroj ťa nechce, uvidíme či zabiť, ale minimálne ťa nechce nahradiť najbližšie roky. Ako treba. Ak je nejaká možnosť, ktorá vás vlastne zlepší, tak treba k tomu tak aj pristupovať. Ale samozrejme asi je dobré na začiatok možno sa naučiť s tým pracovať, lebo tak, ty vlastne nevieš, akože, čo všetko ti to môže dať, keď... Tak. Ale netreba sa toho báť, no však len to vyskúšaš a buď to použiješ, alebo nie, no uvidíš, aký to má pre teba prospech aj pre firmu. No. Čiže hlavne to teraz zanalizovať, ako to robíme my. Zídeme sa nejaký tým,
kto má na to priestor a Krúžok. rôzne projekty, ten krúžok náš. Musím prísť niekedy na ten váš krúžok. Neviem, či tam To je tajný krúžok. Ale sa hlásim. Neviem, kde sa treba zapísať. No tak... Už nebereme prihlášky. Už nemám, už. A sme plní. To sme plní. No dobre. Čo ešte, nejakú otázočku máme aj na záver? A asi už to len treba nejak... Dosť sme povedali. Ne? Zhrnúť. Som raz počúval taký podcast a tam vlastne to zhrnul jeden pán, že vlastne teraz tá AIčka, keď si to zoberieš na IQ človeka, tak aktuálna AIčka, ChatGPT má IQ 150 alebo 160 nejak tak, čo mal vlastne Einstein, hej, nejak približne. A on vlastne aké veci riešil, hej, Einstein, keď si zoberieš tú teóriu relativity a všetko okolo toho. Takže aké veci dokázal a keď si zoberiem o pár rokov, keď tá AIčka bude mať, hej, v porovnaní s tým IQ 10 krát viac alebo koľko, tak čo môže dokázať ona. No, to je veľmi dobrá myšlienka. Tak zoberieme aj. Teraz je tá AIčka v nejakom základe a už v tom základe je ako Einstein bol. Aj. Čiže sa zbereš o pár rokov, tak čo tá AIčka dokáže, čo oproti tomu, čo dokázal Einstein. Aj. No, treba hejda Einsteina. A tak to nazveme. Kasi ako od hejda Einsteina. Utiekol z Nemecka. Nie, toto je pekné. No ale nech Majka povie. Nie, že dobré, ako podľa mňa je to možno taká fajn myšlenka na záver, že... Ale ako v pozitívnom, že nejdeme ako tu strašiť. Nie, práve, že ja som to len tak zasrandý myslím. Čo dokáže o 5 rokov. Tak treba si hlavne strážiť tú AIčku, aj tie firmy, čo to vyvíjajú, aj všetci okolo toho, čo sa točia, lebo akože vieme so všetkým, čo vzniklo, nejaké na dobré účely, tak aj niekto to vedel zneužiť na zlé účely. Aj. Čiže... Ale to nechceme. Treba si dávať pozor, že kto sa k tomu dostane a treba vlastne mať nad tým ruku a dávať na to pozor, lebo aj dnešná AIčka by mohla narobiť škodu. A to je ešte len v nejakých začiatkoch, by som povedal. Dobre, tak poďme to pozitívne ukončiť. Tak blížia sa Vianoce. Tak. Blížia sa Vianoce, počítače sa vypnú. Presne AIčka tak. Kopilot si spinkať. oddychne, AIčka si oddychne. No a treba veriť, že tá AIčka bude raz využitá v prospech ľudstva a prospech kasovíkov, A samozrejme. v prospech softwarového vývoja. Krásne. Dobre, tak ja myslím, že prešli sme všetko, čo sme chceli. Myslím, že téma AI asi nie je týmto ukončená, že určite Ne. sa tomu budeme venovať ďalej. Tak. Minimálne si možno dáme nejaký update, čo nové na krúžku. Áno. Tým, že vlastne nemáme až toľko hostí v rámci tohto podcastu, tak budeme stále vlastne refreshovať tých starých. Takže Tak, Gabi tak, príde Gabi. tak o 3 epizódy. Teším sa dovtedy už. Gabi už sa tešil, lebo Zdieľame. už zistil, že to nie je. Zdieľame nové informácie. Tak, takže ďakujeme, Gabi. Ďakujeme že si ja. nás poctil svojou prítomnosťou. Za pozvanie a snad som vám prinesol nejaký prospech tejto téme. Určite. Určite áno. Bolo to veľmi záživné A výživné. a výživné. Tak čaute. Čaute. Čaute.